ľudia, vítajte u môjho ďalšieho videa. Vedeli ste, že keď pôjdete do Google, do vyhľadávacieho okienka si napíšete slovo Minecraft dáte vyhľadať, zídete na spodok sa vám tu objaví takáto kocka. Keď na ňu kliknete, tak sa vám objaví takáto ruka a teraz iba budete klikať na stránky a budú sa vám meniť na Minecraftový svet. Takže toto je koniec môjho videa. Určite sa prihláste na odber, aby vám neuniklo žiadne video. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.